Za oddelenie kultúry, mládeže a športu by som chcela všetkých obyvateľov Žarnovice pozvať v týždni od 8.2. do 14.2. na tieto podujatia. 9.2. pripravujeme podujatie, ktoré je už tradičné v našom meste, a to fašiangový sprievod v maskách, ktorý pripravujeme v spolupráci s miestnym odborom Matice Slovenskej. Začíname o 15. hodine tu pri kultúrnom dome, končíme približne o 17. hodine tiež tu pri kultúrnom dome. Ocenené budú najlepšie, najkrajšie, najkreatívnejšie masky. Pochutnať si účastníci budú môcť na tradičných fašiangových šiškách a dobrom čaji. Takisto nás čaká pestrý víkend, čo sa týka podujatí. 13.2. máme pripravený tanečný workshop pre všetky deti, ktoré rady tancujú a hýbu sa. Bude sa im venovať Romanka Danišová spolu so svojou kolegyňou Zuzkou. Obidve sú z tanečnej skupiny Wild Divas. Naučia deti novú tanečnú choreografiu, zahrajú si rôzne tanečné hry. Hlavne sa zabavia a zmysluplne využijú svoj voľný čas. Vstupné na toto podujatie sú 2 eurá a stretneme sa v tanečnej sále tu v kultúrnom dome. 14.2. na Valentína sme pripravili pre všetkých zamilovaných, ale nie len ich, s Mestským mládežníckym parlamentom premietanie romantickej komédie S láskou Rosy. Je to o dvoch priateľoch, ktorí sa poznajú od detstva, ale o čom je to ďalšom, si príďte pozrieť, presvedčte sa sami. To však nie je všetko, čo sme na Valentína pripravili. Vyhlásili sme takisto súťaž o najväčšie valentínske srdce. Jedinou podmienkou je, aby toto valentínske srdce bolo vlastnoručne vyrobené. Je úplne jedno, z akého materiálu bude. Čakajú na prvých troch víťazov zaujímavé valentínske romantické ceny. Takže tešíme sa na vás. V súlade s novým zákonom o odpadoch, ktorého účinnosť nadobudla 1. januára tohto roku, a spolu aj s vyhláškami, ktoré vlastne vykonávajú niektoré ustanovenia zákona o odpadoch, každá obec má vlastne za úlohu zabezpečiť zavedenie, vykonávanie triedeného zberu biologicky rozložiteľného zeleného odpadu zo záhrad, parkov a cintorínov. Preto je potrebné zabezpečiť, aby každá domácnosť v rodinných domoch mala buď na tento zber tohto druhu odpadu buď zbernú nádobu alebo kompostovací zásobník, čiže kompostér. V súčasnosti sa mesto podieľa na projekte, ktorým vlastne možno získať nenávratný finančný príspevok, a vlastne aby do budúcnosti mohol zaviesť funkčný systém zberu tohto druhu odpadu. Pokiaľ vlastne tieto finančné prostriedky budú získané, tak cieľom mesta, aby boli využité čo najefektívnejšie, sa rozhodlo medzi obyvateľmi mesta a mestských častí vykonať tzv. Prieskum, o aký systém zberu biologicky rozložiteľného zeleného odpadu majú záujem. Týka sa to len o obyvateľov rodinných domov, čiže tí obyvateľia, ktorí bývajú v bytových domoch, tých sa táto otázka zatiaľ netýka. Rozhodli sme sa preto vytvoriť tzv. Dotazník, a tento dotazník bol doručený do každej domácnosti v rodinnom dome. Prípadne sa roznáša ešte v týchto dňoch. Po vyplnení dotazníka formou návratky ju môžu doručiť späť na mestský úrad, buď osobne, a to priamo na oddelenie výstavby investícií životného prostredia, alebo prípadne poštou. V tomto dotazníku sa píše vlastne o tom, alebo majú si teda občania vybrať možnosť, o aký systém zberu tohto biologicky rozložiteľného zeleného odpadu majú záujem. Sú tam tri možnosti. Prvá možnosť, či majú záujem o zbernú nádobu, s tým, že za odvoz tohto druhu odpadu budú platiť, čiže budú zahrnutí do miestneho poplatku za komunálny odpad. V prípade, že sa rozhodnú pre kompostovací zásobník, čiže kompostér, tam sa vlastne zaviažú, že budú celoročne kompostovať, nebudú nič platiť, ale mesto ich bude priebežne kontrolovať, či náhodou časť zeleného odpadu sa nemiešava so zmesovým komunálnym odpadom. No a tretia možnosť bola taká,
že niektorí občania už majú kompostovacie zásobníky a nemajú vlastne záujem ani o zbernú nádobu alebo nový kompostovací zásobník. Budeme veľmi radi a už vopred ďakujeme všetkým, ktorí sa do tohto zapoja a nám doručia späť tieto návratky, lebo vlastne našim cieľom je, aby ten systém toho zberu biologicky rozložiteľného zeleného odpadu bol čo najlepší a aby vlastne vyhovoval každému. Vážení občania, opäť by som vás rada pozvala na podujatie uvítania detí do života, ktoré bude 13. februára 2016. V najbližších dňoch prídu rodičom pozvaných detičiek pozvánky s tým, že o 14. hodine je pozvaný Tadeáš Haring, Kristýna Kekeliová, Tomáš Šaliga, Oliver Tartak. Na 14.30 je pozvaná Hanka Sitárová, Nela Švihlová, Matias Sitár, Sebastián Pacalaj. Na 15. hodinu Emilia Vodnáková. Ja by som chcela zároveň požiadať rodičov, ktorí sa nemôžu z nejakého dôvodu tohto uvítania zúčastniť, aby nám telefonicky oznámili svoju neúčasť na telefónne číslo, ktoré je uvedené na pozvánke. Na nasledujúce 2 týždne si naše zariadenie pripravilo nasledovné aktivity. 9. februára organizujeme okresné kolo dejepisnej olympiády. Hneď na druhý deň, 10. februára, je to florbal pre žiakov stredných škôl. 11. februára je to okresné kolo vo florbale žiakov, ale základných škôl. 17. februára organizujeme okresné kolo vo volejbale chlapcov základných škôl a 24. februára je to okresné kolo vo volejbale dievčat základných škôl. Chcela by som ale ešte podotknúť jednu vec. Od 29. februára nás čakajú v Banskobystrickom kraji jarné prázdniny pre deti a mládež. Samozrejme, aj tento rok, ako po iné roky, naše zariadenie bude otvorené a pripravuje program pre deti a mládež nášho mesta. Program by som ešte na teraz nechcela špecifikovať, ale chcem vás veľmi pekne poprosiť. Sledujte televíziu Panoráma a stránku mesta Žarnovice, kde sa dozviete o podrobnom programe, ktorý bude pripravené na jarné prázdniny. Tešíme sa na vás. Takou druhou novinkou je ešte zmena, čo sa týka odovzdávania drobného stavebného odpadu a jeho poplatku. Od 1. januára za drobný stavebný odpad sa už bude vlastne platiť, čiže sa zavádza tzv. Množstvový zber. Nebude zahrnutý do miestneho poplatku, ale každý ten pôvodca tohto druhu odpadu, napríklad pri prerábaní kuchyne, kúpeľne, alebo čokoľvek byte či v dome, odovzdá tento drobný stavebný odpad na zberný dvor mestského podniku služieb Žarnovici a za tento odpad, teda za jeho odvážené množstvo, zaplatí miestny poplatok, ktorého výška je určená už všeobecnom stavebnom nariadení mesta o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady. Drobný stavebný odpad je vlastne odpad bežných udržiavacích prác, ako som spomínala napríklad pri prerábaní kuchyne, kúpeľne, čiže vám ostanú nejaké staré dlaždičky, obkladačky, tehly alebo zmesi omietok. Takže tieto vlastne na vlastné náklady donesiete na mestský podnik a tam vám tento drobný stavebný odpad odvážia. A ako som už spomínala, tam sa vlastne bude platiť aj ten poplatok. A my vás chceme ešte upozorniť na zber triedeného odpadu v meste. Ten prebehne 10. a 11. februára. Vo veľkej časti to bude 10. a v malej časti 11. februára. Zber tohto odpadu na verejných priestranstvách a sídliskovej časti prebieha jedenkrát týždenne podľa potreby.